Dievčatko Ajka, ktorá stratila mamu, bola hrozne smutná, plakala a nevedela nájsť vo svete dospelých pochopenie, prijatie a podporu, tak sa išla prechádzať sama po lúke. Chodila, plakala, cítila sa hrozne osamotená, až v diaľke zbadala niečo veľké, hnedé. Trochu sa bála, až podišla bližšie a zistila, že to je pes. Pes sa jej prihovoril, že čo sa stalo, prečo pláče a chodí sama po lúke. Ajka rozpovedala svoj príbeh, že stratila maminu a že jej nikto nerozumie, že je sama a smutná. A psík prišiel, objal ju a povedal, že už nie je sama, až vo zvieracej ríši nájde všetko, čo hľadá. Dievčatko a pes sa skamarátili a rozhodli sa, že sa spolu vydajú na dobrodružnú cestu. Psík jej hovorí: neboj sa, som tu s tebou, aj keď svieti slnko, aj keď je tma, aj keď prší. Spolu zvládneme túto cestu. Bude to dobrodružstvo. Dievčatko sa veľmi tešilo novému priateľovi a keď vošli na lúku plnej kvetov a stromov, tak začala mu rozprávať o svojom svete, ako ho vníma, o kvetinkách, o farbách, o slnku, o oblohe. A psík ju veľmi počúval. Grofo, poďme si na chvíľku ľahnúť do tejto krásnej mäkkej trávy. Pozri, vidíš to srdce v oblakoch? A tú ovečku? A lietadlo? Ach, keby som mohla odletieť ďaleko preč. Išiel by si so mnou? Kde by sme mohli ísť? Takto mali možnosť zažiť moment šťastia. Láska nemá hranice, zdieľaná radosť sa násobí. Pozri na tú krásu. Aký sme šťastní, že môžeme prizerať v tejto nádhere. Aj keď slnko zapadne, vždy si budem pamätať tieto naše krásne chvíle. A nastal večer. Ale nebola to taká tma, ako poznáme. Zbadali hviezdy, ktoré všetko presvetľovali. Ajka povedala Grofovi: Grofi, poviem ti svoje tajomstvo. Tam hore na nebi je kopec prekvapení a kopec tajomstiev. Len škoda, že nie sú s nami stále. Keby sme mali loď, mohli by sme si z nich zobrať a mať tieto tajomstvá a prekvapenia aj vtedy, keď ich nevidíme. Grofi počúval a pozeral. Pomaly sa zvečerievalo a rozpršalo sa. Ajka a Grof premýšľali, ako si oddychnúť. Nevadí, že prší. Dážď nás umyje, osvieži, uschneme, oddychneme si a potom pôjdeme ďalej. Grof sa pomaly uložil na trávu a povedal Ajke: keď si oddychneme, potom vyrazíme opäť. A zaspal. Ale Ajke sa spať nechcelo. Grof ju jedným okom pozoroval a hovoril si: nech preskúmava, čo je okolo. Keď bude unavená, príde ku mne. Zrazu na oblohe vyšli nádherné hviezdy, rozsvietili sa a Ajka s Grofom si spolu sadli vedľa seba na vyvýšené miesto. Boli ticho, pozorovali krásnu oblohu, žiarivé hviezdy, vnímali blízkosť jeden druhého a užívali si ten vzájomný čarovný moment. Na oblohe boli ešte stále hviezdy, ale v diaľke už vychádzalo slnko. Ajka zbadala ten vysoký kopec a hovorí Grofovi: Grof, pozri na ten kopec, ja sa bojím. A Grof jej hovorí: som tu s tebou, neboj, budem ťa držať celou cestou. Šmykneme sa spolu pomedzi hviezdy až k dúhe a k slnku. Dolu pod kopcom Ajka neverila vlastným očiam. Grof strhol so sebou kúsok nebeskej oblohy s hviezdami. Ajka, chcem ti darovať tento náhrdelník. Vždy, keď sa nám pozrieš, budeš vedieť, že sa na mňa môžeš spoľahnúť. Kedykoľvek budeš potrebovať, som stále s tebou.